Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Milí bratia a sestry, teším sa, že poslednú nedeľu môžeme tráviť spolu v zhromaždení. Pripravil som takú tému, ktorá by mala byť praktická. Ale s praktickými témami je to obyčajne ťažšie ako s tými veľkými teologickými, pretože rozlišovať v malých každodenných veciach je obyčajne náročnejšie a dochádza k viac omylom ako v takých veľkých veciach. Takže veľmi vás prosím, aby ste boli trpezliví a so mnou sa pustili do uvažovania. A v prípade, že niečo nebude jasné, tak sa hádam aj ozvite, že toto ako myslíš, alebo niečo tak. Nazval som túto kázeň mor maličkosti, alebo mor malichernosti. Vychádza to z jedného takého pozorovania, ktoré predpokladám, že všetci máme, že život niekedy je plný drobností, ktoré idú na nervy, ako hovoríme, ale nedajú sa poriadne uchopiť. Nie je to celkom problém toho, čo sa bežne o tom hovorí, malých hriechov. Budeme hovoriť aj o malých hriechov, lebo malé veci ľahko prechádzajú do malých hriechov. A už tu vidíte, že je nejaký problém, pretože keď začneme hovoriť, dobre, malý hriech, malá vec alebo malichernosť. Kedy je niečo malý hriech? A treba to brať veľmi vážne. A Pán Boh nerozlišuje malý a veľký hriech, či ne? Myslím, že áno. Ale kedy je to malý hriech? A kedy je to len maličkosť, ktorú treba ignorovať? Lebo malý hriech treba brať vážne. Nemyslím si, že to je tak, že Boh nerozlišuje. Určite, že rozlišuje. A to v Biblii je, no hriech ako hriech v zmysle večnej spásy. Ale nie je hriech ako hriech, či ja si pomyslím, že vás nemám rád, alebo niečo, alebo či vám to začnem rozprávať. V tom je rozdiel, súhlasíte? Takže ako musíme byť veľmi opatrní, a už tu sme narazili na niečo, čo nie je až také ľahké. Ale nikto nám nesľúbil, že kresťanstvo bude ľahké. Ono niekedy dokazateľa sľubujú, žiaľ, ale to je podvod. Kresťanstvo zďaleka nie je ľahké. Kresťanstvo je vzácne, drahé a ťažké. Samozrejme, že to je dobré na tom, keď Ježiš hovorí, že moje bremeno nie je ťažké. Preto nie je ťažké, lebo on ho nesie. Tú ťažšiu váhu a hriechy odniesol. Takže pre nás to môže byť ľahké, len že ste počuli, to sa často hovorí, a ja som to už hovoril o tom, ako v nejakej krajine, kde je málo aut, že ľudia nie sú zvyknutí na techniku, sa nejaký človek chcel odviesť na nákladiaku, namiesto autobusu však sadol na nákladiak, ale stále, teda stál tam, tuším, a stále držal svoje tie batožinu v rukách. A mu vraj, čo to nepoložíš? Robí, tak nechcem zaťažiť to auto ešte viac. Hej, takže stál na aute, viezol sa, ale držal veci, lebo si myslel, že keď to má v rukách, tak to auto to má ľahšie. No. Takže niekedy sme takí kresťania, že veríme, že Ježiš nás nesie, no ale my si to tiež nesieme, lebo si myslíme, že to bude mať on ľahšie, alebo že to neuniesie, alebo niečo. No. Takže to je taký dobrý paradox. Možno, ešte jeden taký príklad mi napadol, keď som o tomto uvažoval. My v slovenčine, to je z nemčiny, používame slovo Schussdefekt. Všetci vieme, čo je Schussdefekt. Ja som taký urobil, keď boli tieto výmole či výtlky na jar, že som si nedal pozor a vrazil som do toho. Nepríjemnejší defekt je, keď som ešte na bicykli a robil som si sám defekty,
Tak niekedy mi to unikalo, ale nejak som nevedel zistiť, kde to fučí. Zažili ste už také niečo? No, mám doma takú prílohu. Áno. Ponoril som to do lavora, do vody a tam sa urobili bublinky, viete, na tom. Nie zistiť, kde to fučí. A myslím si, že takéto maličkosti môžeme zisťovať, že sú v kresťanskom živote, že viete, že to niekde fučí, ale neviete kde, prečo a ako. Takže o tom toto chce byť a ja dúfam, že budete so mnou uvažovať, lebo vidíte, že to sme narazili na nejaké otázky. A budem používať viac miest písma, viac textov, ale ako taký základný, ako východiskový, som zvolil Galatianom 5. kapitolu, 25. a 26. verš. Buďte taký láskavý, ak máte to pred sebou, tak si to nájdete. Tak Galatianom 5, 25, 26. Myslím, že tieto dva verše veľmi výrazne spájajú to, čo by sme mohli nazvať veľké a malé veci, aj keď sa tam priamo o tom nehovorí, ale hneď to vysvetlím. 25. verš hovorí, ak žijeme duchom, veľkým D, duchom Božím, teda ak žijeme z Ducha Svätého, duchom aj konajme. Ale tam je slovo kráčajme, samozrejme tým sa chce povedať, že v živote robíte kroky. Takže život duchom aj kráčajme, alebo podľa Ducha Svätého aj kráčajme. 26. verš. Nehľadajme prázdnu slávu, nedráždime sa navzájom a nezávidíme jeden druhému. Niekedy ste odo mňa počuli, asi si to pamätáte, že myslím si, že jeden z najdôležitejších princípov výkladu písma, jedna najdôležitejšia otázka, akú si môžete dať, keď čítate Bibliu, je prečo verš N plus 1 nasleduje po verši N. Prečo verš 26 nasleduje po verši 25? V tomto prípade. Prečo? Duchom. Žijeme, duchom choďme a zrazu nebuďme žiadostiví, márnej alebo prázdnej slávy. Jak to súvisí? Evidentne tu apoštol hovorí o v tom 25. verši, že niečo obrovského sa kresťanovi stalo. Niečo, čo nevieme pochopiť. A to je život z ducha. To, čo v tebe žije ako kresťanovi, je už večnosť. To sa už nezmení. Áno, naše vedomosti sa zmenia, naše skúsenosti sa zmenia, telo sa zmení, sláva Bohu, že nedostaneme v týchto rozpadajúcich sa schránkach, keď sme už starší. Vy mladí ešte máte krásne schránky, hej, ale my už vieme, že to nie je až také krásne, až také úžasné. Teda toto obrovské sa stalo. A teraz hovorí, keď toto máme, tak robíme aj kroky z tohto. Všimnite si, veľká vec, život, ale nie je úplne jasné, že každý jeden krok toho života bude v duchu. Ak duchom žijeme, ak z Ducha Svätého žijeme, tak robme aj jednotlivé rozhodnutia, jednotlivé kroky, tam je kráčajme, lebo to nie je až také samozrejmé, že ak máme život z Ducha Svätého, že z Ducha Svätého budeme aj robiť jednotlivé rozhodnutia. Už ste to zažili? Kto z vás urobil hlúpe rozhodnutie v živote? Kto sa zdržal hlasovania? Ja viem, že to nie je ľahké, ale ja zvyknem takéto hlasovanie robiť. A ten 26. verš potom hovorí, čím môžeme byť motivovaní v každodennom živote. A to sú také, by som povedal, drobnosti. Túžiť po prázdnej chvále alebo sláve. Čo je to prázdna sláva? No prázdna sláva je, keď ma pochválite za niečo, čo nemá žiadny hlbší, väčší, už určite nie väčší význam. A je to len preto, aby ste tak, čo ja viem,
Ďakujem, po lichotení. No, nemusíte lichotiť, možno, že to robíte, pretože je to zvyk alebo niečo. A neviem, či ste si uvedomili, ja som si to nedávno veľmi silne uvedomil, koľko prázdnej chvály ja potrebujem na to, aby som bol spokojný. A tá prázdna chvála aj nemusí prísť od iných, tá môže prísť z môjho samého sebavedomia, seba pozorovania, lebo si poviem, tak toto som dobre urobil. Čo si dobre urobil? Som sa rozumiel, čo si to dobre urobil? No nejdem vám vraviť čo, hej, lebo zase až tak ďaleko sa nejdem vyzliekať. Áno, musíš sa motivovať, to je pravda, ale nie prázdno. Nie na prázdno tým, že som spokojný, že som urobil nejakú úplnú blbosť, dobre. Niektoré veci, a o tom to dnes chce byť prakticky, niektoré veci sú malé veci a na nich nezáleží. A možno, že si všimnete, že koľko takých malých vecí, ktoré, na ktorých nezáleží ani večnosť, ani zdravie, ani šťastie spoločnosti, ani tvoja rodina, ani živobytie, koľko takých vecí nás nepokojuje. A môžeme na základe takýchto nezmyslov, ktoré sme pravdepodobne nabrali z nejakých pozorovaní, buď v televízii, alebo v literatúre, alebo niekde možno populárnej piesne, nás motivuje k niečomu, že sa podľa toho máme správať. Kvôli tomuto som si pozeral nedávno, keď som o tom rozmýšľal, viem, že Molière napísal takú hru, kto ju videl, volá sa to Smiešné preciózky. Nikto. Dobre. Takže vám to len poviem. Tam ide o dve mladé dievčatá, ktoré sú na vydaj a v tej starej spoločnosti, ešte pred revolúciou, samozrejme to otec organizuje, no ale oni čítajú knihy, v ktorých to také tie je romantika, ale nie len romantika. Veľmi presne je opísané, ako sa niekto má zaliečať, ako sa má správať, ako je tam úplne opísané to územie lásky, ako to nazývali, a odkiaľ kam ten muž alebo ten mladý chlapec má kráčať a tak. A oni dostanú ako ponuku, lebo otec vybaví nejakú dobrú partiu, no ale oni povedali, tak to v žiadnom prípade, hej. To sú ľudia, ktorí idú rovno k veci, to sa nemôže. No a v tom je to preciózne, sa chcú správať, lebo všetko je podľa nejakého predpisu. No samozrejme, to skončí úplne komediálne, smiešne, lebo títo dvaja, čo ich oni odmietnú, pošlú svojich sluhov, preoblečených za veľkých pánov, hej, markízov, a tí si z nich urobia posmech. No. To je komédia, ktorú nepoznáte ani nepotrebujete poznať. Horšie je tá komédia, keď je to s kresťanmi. Ja si myslím, že diabol toto s nami robí. Vidí, aké máme preciózne, sprosté predstavy o malichernostiach a posiela nám ľudí a situácie, ktoré nás vytáčajú úplne zbytočne, len preto, lebo máme debilné, prepáčte, hlúpe, nezmyselné predstavy, ktoré sme možno v telenovele niekde načítali alebo napočúvali, ako sa má človek obliekať, ako má reagovať, čo má jesť, čo má počúvať, aká má byť hudba, koľko má trvať kostol, kedy sa to má začínať, ako ľudia majú hovoriť, že nemajú šušľať, že ako majú presne spievať. A mám to ďalej menovať? Samozrejme, že z týchto malých vecí, a teraz môžeme od počasia, cez dopravu, politiku, množstvo vecí menovať v obchode. Z týchto malých vecí sa ľahko stavajú malé hriechy. Takže toto rozlišovanie nie je úplne samozrejme a nemôžeme povedať, že tak na to sa treba naučiť vykašľať, naučiť sa to ignorovať. Pretože niekedy tieto malé veci môžu byť veľmi významné. Takže v tom je celý problém, v tom je veľká časť tohto problému, že ako rozlišovať medzi malými hriechmi, ktorých môžeme povedať, že majú veľký dopad, pretože rušia
náš vzťah s Bohom. Malý hriech má obrovský dopad na môj život. Pretože stratím radosť zo spásy. Nestratíš spásu. Musíme byť opatrní, aby sme nešli hneď tak ďaleko, že ak máš malý hriech a nevieš si s ním rady, no tak to je zatratenie. Alebo čo. To je nebiblická pravda a je to do veľkej miery lož. Samozrejme, že malé hriechy môžu viesť k veľkým a môžu znamenať stratu spásy. Takže nebuďme zase taký veľmi ľahkomyselní, ale zase zdvíhať pésť alebo prst, teraz kto vie, čo to je. Takže asi poznáte ten text, možno ste počuli aj kázeň na to, že pochytajme malé líštičky, ktoré ničia našu vinicu. Kto už počul na to nejakú kázeň? No? Áno, no takže to je známe. Veľká pieseň, alebo piesne Šalamónova, 2. kapitola, 15. verš. Väčšinou sa to interpretuje ako, že vinica je život človeka, alebo niečo veľmi významné a prichádzajú malé hriechy, alebo malé problémy, ktoré zničia ten vinič. Údajne tam tieto malé líšky, alebo niektorí si myslia, že ide o nejakých šakalov, ktoré boli veľmi, nejaký taký druh, ktorý je veľmi malý, že teda ohryzali výhonky. Niekedy si myslia, že už rovno žrali to ovocie, ktoré sa tam dopestovalo. Takže na toto sa zvykne kázať, malý hriech. Lenže malé veci ešte nemusia byť malé hriechy. Ako som hovoril, malé veci môžu byť niečo, čo nás len znepokojuje. A nemôžeme to nazvať hriech, nás to vyrušuje. Taká relatívne malá vec v živote Jonášovom, pre neho bola veľká. Ale Boh mu hovorí v porovnaní s tým, čo si čakal, že sa stane s tým veľkým mestom, je to malá vec. No, on prorokoval, že to mesto bude zničené, Ninive, a sadol si niekde na kopec a čakal, kedy Boh to zničí. Asi sa tešil na dobrú podívanú, čo si majú podívaná, na dobré divadlo. A možno, že si predstavoval, no tak počul som o Sodome a Gomore, teraz to budem vidieť. Hej, hurá, to bude program, hej, televízny. Zapol si to a čakal. No a nič sa nedialo, bola horúčava, Boh mu dal tam vyrásť rastlinu, ktorá ho tienila, no ale potom vyschla. No a on sa rozúril a Boh hovorí, a čo sa hneváš? A je to dobré, že sa hnevám? Dobre, ale správne je to, že sa hnevám, lebo... No a teraz to porovnanie je veľká malá vec. Veľká vec, 120 tisíc ľudí, ešte aj o zvieratách tam je, to je tak zaujímavé, že ešte aj zvieratá Boh tam rešpektuje, či reflektuje, že sú tam. Tebe vadí na jednej rastline, ktorá síce ti spríjemnila existenciu, no ale nie si tu na smrť. A sa vykašleš na toľko ľudí. Malá vec, samozrejme, že to viedlo k malému alebo možno aj veľkému hriechu, ale rozhodne, že tá rastlina nebola veľká vec a viedla k obrovskému nahnevaniu. Ježiš hovorí o tom, že farizei cedia komára a prehltnú ťavu. Takže pre uzdravenie alebo pre liečenie tohto moru maličkosti je absolútne rozhodujúce naučiť sa rozlišovať, kde je vec malý hriech a kde je vec len niečo, čo treba ignorovať, na čo treba zabudnúť. Keď sme čítali tom Galatianom 5, 25. a 26. verši, tam vidíme, že život z ducha sa prejavuje v tom, ako reagujeme jeden na druhého.
Márna sláva je to, že čakáme, že nám ľudia poďakujú, alebo sa nejak budú správať, alebo nám dajú správne oslovenie, alebo sa na nás pekne usmejú, alebo sa predpisovo oblečú, keď sa s nami stretnú. A ak tieto veci nás určujú, tak sa stávajú malými hriechmi. A ničia cirkev. Nemusíme si veľa navrávať, že vzťahy v cirkvi sú do veľkej miery, ak nie úplne radikálne, určované nie teológiou, nie tým, čo si myslíme o Pánu Ježišovi, čo si myslíme o kríži, čo si myslíme o večnosti, ale tým, aké piesne spievame, ako sa vyjadrujeme, aký postoj zaujímame pri modlení, či si zatvárame oči, či dvíhame ruky, či pri kázaní sa správame dôstojne a vážne, alebo ne, žoviálne, veselo, alebo proste uvoľnenie. C.S. Lewis, v tom, asi ste to všetci čítali, Scrutiny Letters, alebo sa to volá listy skúseného diabla. Hej? Listy skúseného diabla. No jo, pokušiteľovi, ktorý, je to samozrejme literárny nástroj, pokušiteľ, ktorý zvádza nového kresťana a na jednom mieste mu hovorí, nesnaž sa ho presvedčiť, že kresťanstvo je nepravdivé. Radšej mu ukáž na kresťanoch, že jednému vrzgajú topánky, druhý zle sa vyslovuje, ja to aj tu mám, ale teraz nie je to áno podstatné. Niekto sa inak oblieka a povedz, že keď toto je na nich smiešne, tak určite aj ich náboženstvo je smiešne. Možno, že keď si dobre pozrieme do svojich názorov, tak zistíme, že o mnohých ľuďoch a o mnohých názoroch sa nerozhodujeme po kritickom zhodnotení, o čo ide, ale jednoducho podľa toho, čím je ten človek sympatický. Či je to môj typ, my kind. Proste my kind of people, proste do ľudí. Že to je človek, s ktorým chcem byť, ktorým sa mi páči, ktorého si vážim, ktorý je sympatický, možno, že je pekný, alebo má isté postavenie, alebo má istý majetok, alebo nejaké vedomosti, alebo sa vyjadruje to. Ako... Si pamätám, keď som sa vracal k Bohu, lebo ja som odpadol, a ja som bol tak, a toto je, vtedy to bola veľmi významná vec, ale na pohľad je to maličkosť. Ja si pamätám, že nejaký čas som mal vážny problém čítať Bibliu v slovenčine. Lebo všetky výrazy, ktoré tam boli, mi pripomínali formálne náboženstvo, ktoré som predtým pestoval. Keď som sa chcel vrátiť k Bohu, tak som sa... Vtedy som sa veľmi učil angličtinu, aby som to isté, čo už bolo nejako zanesené tým prázdnym zvykom, aby som to dokázal nejakým spôsobom počuť v inej reči. To nemusím, angličtinu môžete používať, maďarčinu alebo niečo. Ale ak by toto pokračovalo, že sa mi nepáči evanjelium v slovenčine a potrebujem ho počuť v nejakej inej reči, niekto môže byť snob a môže to chcieť počuť v gréčtine, hej, v originále. To sú maličkosti, ktoré sa stávajú veľkými vecami. Ak sa nenaučíme tieto veci ignorovať, tak budeme trvale nešťastní. Je to ale nebezpečné, že keď sa ich učíme ignorovať, naučíme sa ignorovať malé hriechy. Takže vidíte, že život v duchu je veľmi, veľmi náročný na veľmi presné rozlišovanie, kedy to, že je niečo malé, treba ignorovať, znamená, že to treba ignorovať, a kedy to, že je niečo malé, treba brať veľmi vážne,
Lebo pre niekoho to bude znamenať večnosť. Zoberte takú malú vec, ako je umývanie nôh. V Biblii. Pravdepodobne si nemyslíme, že ak by Ježiš nebol umýl nohy svojim učeníkom, že by tá večera, ktorú potom mali, tá záverečná, ktorú si stále pripomíname, že by bola nejak menej významná alebo nejakým spôsobom teologicky ovplyvnená. Súhlasíte so mnou? Boli by im zapáchali nohy. A možno, že ani nie. Neviem. Možno tam bolo sucho, že nikomu nohy nezapáchali. Ježiš umýl učeníkom nohy. Urobil to s radosťou, urobil to vďačne, urobil to ochotne. Keby to nebol urobil z lásky a ochotne, ten skutok by nebol stál. Za to. Hej? Pretože vieme, že Boh si všetko cení podľa toho, akým, s akou náladou, s akým, a nie náladou, s akým postojom to robíme. Nie náladou. Nálada je niečo, čo môže byť hore-dole. Ale s akým postojom, s akou ochotou, prečo to robíme. Takže Ježiš s radosťou, s ochotne umýl učeníkom nohy. Maličkosť? No, ja sa bojím povedať, že to je maličkosť. Na pohľad je to maličkosť, samozrejme, na vonok, pretože bez toho to mohlo byť. Ale robil to Boh, Ježiš, robil to ako otrok a robil to tebe a mne. Takže z malej veci sa to stáva obrovská. On dokonca povedal, že to, čo som ja vám urobil, aj vy si máte robiť navzájom. Alebo poďme úplne na začiatok. Čím začalo naše trápenie ľudstva? Jedením nejakého ovocia. Pozor, nie jablko, ale nejaké ovocie. Možno to bolo jablko, ale rozhodne, že to tam nie je takto napísané. Je jedenie vážna vec? Tak jedenie je veľmi vážna vec, pokiaľ ide o život. No ale bežne, keď sa stále stravujeme, tak pre našu pramamičku určite to jedno, jeden kus ovocia nebol taký, že by zomierala hladom a teraz, hej. Takže ten skutok bol taký zanedbateľný, že mnohí ľudia, ktorí špekulujú o Biblii, nechcem povedať, že teológovia, ale proste špekulanti, si myslia, že to nemohlo byť naozaj jedenie, že išlo snáď o sex. Hej. Taký názor existuje, že prvý hriech bol sex, lebo sex bol zakázaný. No čo je nezmysel, boli to manželia. Takže ten sex tam nebol zakázaný. Dokonca existujú falošné názory, ktoré tvrdia, že mala sex s hadom. Absolútne nezmysel. Joj, no joj, ďakujem, ale nie tá televízia joj, ale joj. Len vám chcem ukázať, že tieto názory vyplývajú práve z toho, že maličkosť jedenia sa nám nezdá dosť závažná na to, aby z toho celé ľudstvo malo dodnes problémy. No nehnevajte sa. Jedno ovocie. A teraz, čo sa stalo? Maličkosť. Ale rozhodujúci význam pre celé ľudstvo. Rozlišovať medzi malou vecou, ktorá bude mať veľký dopad, a malou vecou, ktorú mám ignorovať. No, apoštol hovorí, vrátim sa k tomu textu, ktorý som na začiatku čítal, že ak v duchu žijete, robte aj drobné rozhodnutia v duchu, lebo môže to byť defekt, ktorý nevieš zistiť, kde ti ho fučí, ale je tam defekt. A možno, že ti to nesfučí ako riadny defekt, že a stojíš, ale cez noc do rána máš prázdnu pneumatiku. Je to defekt. A takýto defekt tak mám vo svojom živote a možno, že je to vec, obyčajne to bývajú veci, ktoré si veľmi vážime v živote. Niektoré z našich názorov, z našich zvykov, z našich kultúrnych
návykov, by som povedal, možno národných, si tak veľmi vážime, že si myslíme, že bez toho my už nebudeme tým, čo sme. Ja to nemôžem opustiť. Pretože ak toto opustím, ak úctu k tomuto skladateľovi ja opustím, alebo úctu k tomuto autorovi, alebo ak prestanem pozerať tento program, alebo ak prestanem, ja neviem čo, tak to už nie som ja. No ale ja musím byť ja. Musíš? Galatianom 2.20. Nežijem ja, ale že Kristus. Môžem takto sa vzdať svojej kultúrnej identity? Je to otázka, alebo to nie je otázka? Pýtam sa ja teraz vám. Je to otázka, alebo to nie? To by ani nemala byť otázka. Pretože kresťanstvo je o tom, že celá moja kultúra padla na kríži. Ja viem, že to nehovorím tak, že po zhromaždení, keď sa so mnou budete rozprávať, možno, že rýchlo zistíte, počkaj, teraz si o tom hovoril a už vyrábaš presne to, čo si hovoril, že ti záleží na nejakých somarinách. A preto by som nerád, ja ukazoval, viete, ako jedným na vás a tromi na seba prstom, že mne to nikde nefučí. Ale práve preto nás upozorňuje na to Pavol. A preto 26. verš nasleduje za 25. Lebo veľkolepý život z ducha vyfučí na somarinkách medziľudských vzťahov. Čo si ľudia myslia? Čo ľudia povedia? Ako to bude vyzerať? Som to ešte ja, alebo už to nie som ja? Môžem byť s tým spokojný, alebo s tým nie som spokojný. Jeden puritánsky autor, Burroughs sa volal, napísal jednu nesmierne hlbokú knihu, ktorá je veľmi praktická. Volá sa, že zriedkavý drahokam kresťanskej spokojnosti. Zriedkavý drahokam kresťanskej spokojnosti. Čo myslíte, to bolo niekedy v 17. storočí. Od 17. storočia sú kresťania spokojnejší alebo menej spokojní? Čo vy si myslíte? Ťažko to zhodnotiť, neboli sme v 17. storočí. Mne sa zdá, že väčšinou sa nám taký dojem máme zo života, že stále sme nespokojnejší. Stále máme väčšie nároky. Nás krmia tým, aký by sme mali mať dokonalý, ja neviem, život v otázke už len kozmetiky. Alebo aké potraviny by sme mali dokonale jesť, aké lieky by sme mali mať, akí doktori by aký mali, a politici. Ten život je, ako Heine napísal, že nebo necháme vrabcom. Hej? Nebo necháme vrabcom. A nebo si urobíme na zem. Hej. To je Heineho báseň. My chceme nebo na zemi a to chcú všetci okolo nás. My, kresťania, sme povedali, nie, my nechceme nebo na zemi, my chceme aj na zemi, aj v nebi. Takže my máme ešte väčší problém, ako všetci v istom zmysle, ako všetci okolo nás, lebo my chceme dokonalosť tu a samozrejme aj potom. Len tá dokonalosť tu sa veľmi často, ak nie vždy, kupuje za to, že predáte večnosť. Ako Ezau predal prvorodenstvo a dostal misu šošovice. Nemôžeš mať to aj tu, aj tam. Nie je možné slúžiť dvom pánom. Toto jednoducho nie je možné. To Ježiš povedal, myslím si, že to je úplne jasné. A my, keď chceme byť spokojní, jednoducho nemôžeme čakať, že všetky, dokonca aj dôležité, ale aj malé veci, o ktorých dnes hovoríme, lebo diabol sa postará, aby sme mali mor malichernosti, aby sme mali toľko hlúpostí, ktoré nás vyrušujú, že sme nie schopní sa modliť, nie sme schopní chodiť s radosťou do kostola, nie sme s radosťou schopní spievať, nie sme s radosťou schopní nič, ani ruku podrieť. My sa s kresťanmi nemôžeme ani stretávať, lebo to sú takí. A teraz si povedzte, aký sú.
áno, kreslíme si, že sú to dobrí ľudia a my im nemáme čo povedať. Ale koľko percent z toho, a to len Pán Boh môže, preto je to, choďte v duchom, keď v ňom žijete, lebo toto ja nemôžem vám povedať, koľko na mne je toho, čo treba ignorovať a je hlúposť, a koľko na mne je to, čo treba napomenúť a čo treba zmeniť. Keby som to vedel, tak som Pán Boh. Preto nás Boh vychováva a nemôžeme sa sami vychovať. A spokojnosť, o ktorej ten Burroughs hovorí, on tam píše veľmi zaujímavú vec, že to je najväčší zázrak, mysterium, on hovorí, že to je tajomstvo. Pretože kresťan je niekto, kto má tak veľké srdce, hovorí, že ho neuspokojí ani kráľovstvo, ani všetky cisárstva na zemi, to ešte bolo v 17. storočí. A keby všetok majetok, aký môžete mať, a všetko šťastie mal, tak nie je spokojný. Že má tak obrovské túžby. Zároveň je to človek, ktorý je tak spokojný v Bohu, že dokáže žiť o vode a chlebe jeho slova. Ale že toto je tajomstvo. My keď hovoríme, že sa máme uspokojiť, keď nám všetko nesedí, nekážeme buddhizmus. Nehovoríme, že sa máme nejakým spôsobom zbaviť žiadostí, aby sme boli flegmatickí, necitliví, aby sme sa na všetko vykašľali a žili v nejakej tej vnútornej nirváne, lebo mne je jedno, že čo sa deje. Tento puritán to nádherne povedal. Kresťan má širšie, väčšie srdce ako každý sveta. Jeho nič nemôže uspokojiť. On túži po samotnom Bohu. On objavil v sebe priepas, ktorú nič nedokáže naplniť. Nič. Len nekonečno. Len Boh. Ale zároveň je spokojný doslovne s hocičím, čo berie z Božej ruky. Toto je veľmi dôležité, že to berie z Božej ruky. Keď vie, že toto je Božia vôľa, že ma Pán Boh takto vedie, tak je najspokojnejší človek na svete. Tajomstvo. Filipanom 4. kapitola 11. verš hovorí apoštol tam, že naučil som sa, v čomkoľvek som, v akýchkoľvek situáciách, byť spokojný. Všimnite si, tam je slovo naučil som sa. Niekedy si myslíme a zdá sa mi, že toto je nebezpečie evanjelikalizmu. My veríme v obrátenie. Veríte v obrátenie? Náhlu zmenu? Znovu zrodenie? Okamžitú udalosť? Veľmi dobre, to je biblické. Teraz pokračuje to, čo čakáte. Ale. To je vždy najnepríjemnejšie, že? Ale. To neznamená, že všetko, čo sme dostali pri znovuzrodení, vieme hneď aplikovať a že sa nepotrebujeme nič učiť. A toto je problém evanjelikálov, že sú antiintelektuáli. My si myslíme, že každá vec v našom živote sa zmení tým, že príde bum, spadlo z neba. Ako Mr. Bean, bác, hej? Niekedy sme takí kresťani ako ten Mr. Bean. Pamätáte si? Všetci ste videli, nie? Pána Beana. Že spadne a najskôr beží jedným smerom, potom sa otočí za vše, niekam inám beží. Mne to tak, niekedy moje kresťanstvo takto pripadá. Hej? Tu som, vo svetle žijem, no ale kam teraz mám ísť? Čo mám robiť? Naučil som sa. Pavol sa musel učiť. Kto som ja? Aby som sa nemusel učiť. Chceme sa učiť? Chceme disciplínu sa učiť o drobných veciach? Ak žijete duchom, máte túto obrovskú výsadu, že poznáte osobne Boha, máte túžby po samotnom Bohu, máte nebo. Naučte sa každý deň rozlišovať v malých veciach. Tam je slovo, robte drobné elementárne kroky v duchu. Že to je ťažké? Nikto nesľúbil, že to bude ľahké. Som to povedal. Ale máte pomoc, ktorú nikto nemá, kto neverí v Ježiša. Pán Ježiš povedal, prídem k vám, nenechám vás sirotami, budem s tebou pri každom kroku. Keď robíš zlý krok,
Učili ste niekedy malé deti kráčať? Čo ste povedali? Tak tu bež a nech sa deje, čo chce. No všetko preto robíme, aby sa neudreli, aby tie svoje zadačky si vodíme ich za ručičky. Prečo? No lebo máme srdiečko k maličkým detičkám. Prečo by sme si nemohli predstaviť, že ja som také maličké detičko, ktoré Boh drží za ruky a keď padá, tak ho podrží. Jeden žalm hovorí, že Boh zachytáva všetkých padajúcich. Nádhera, nie? Už si spadol niekedy ako kresťan? Nedajme sa oklamať. Mor maličkosti je to, čo diabol nás posiela. Keď vidí, že nám nemôže zobrať vieru v Ježiša a v kríž. Nemôže nám zobrať vieru v moc krvi, Pánovi. Nemôže nám zobrať vieru v znovuzrodení. Nemôže nám zobrať vieru v moc Svätého Ducha. Ale čo nám môže? Poslať somarinu, nad ktorou začnem nadávať, hundrať, neznášať, ohovárať, rozmýšľať. Taký dobrý, taká dobrá kontrolka v tejto oblasti je, že keď ideš spať, o čom rozmýšľaš? Ak nie ste ľudia, ktorí hneď zaspia, pozval som takých, čo si ľahňa, ja takým závidím od dnes, pretože ja som typ, ktorý sa prehádzuje a už hodina ešte, ráno treba stávať. Nie vždy, ale no. Nebudeme sa sťažovať, keď hovoríme o tom, že sa nemáme sťažovať. Ale ak nezaspíme hneď, čo nám víri hlavou? Ak sa rozprávame s ľuďmi, s inými kresťanmi viac o tom, čo robia ľudia, čo si myslia ľudia, ako sa toto dá interpretovať, čo niekto niekde povedal, ak toto nás veľmi zaujíma, a dokonca si sadneme na akýsi pomyselný trón a teraz to začneme hodnotiť. To, čo ten tam urobil, to bolo dobre. A ten brat alebo sestra, to, čo tam urobil, to nebolo až také dobre. To nebolo celkom kvalitné. A toto povedal pravdu. A teraz celé hodiny dokážeme stráviť, len rozmýšľajte, na tom, že diskutujeme a preberáme podrobnosti toho, čo, kto, kde, prečo, na čo, ako urobil a čo mal, nemal, mohol, nemohol a ako by som to ja. Prečo nás tak strašne zaujíma, čo robia ľudia? Prečo? Nie je to náhodou 26. verš, ktorý hovorí, lebo nás to provokuje. Ak ty máš lepšie auto ako ja, ak si cestoval niekde, ja som nemohol to dostať, ak máš zamestnanie, alebo ja neviem. A teraz začneš o tom rozprávať a chváliť sa. Vás to nikdy neprovokuje. Povedz si, ak nie, tak ja sa priznám a vy ste... Občas vás to provokuje. Prečo nás to provokuje? A ešte potom o tom rozprávame, neustále si to ako, hej? Ako u susedov je tráva vždy zelenšia. Ne? Angličania majú takých Joneses, nie? Či to Američania? Genesis, hej? Proste tí druhí to majú lepšie. Duch Boží, ktorý ti dal život, stráca na tebou moc a vplyv. Nie, že on stráca moc, ale neaplikuje sa na teba. Len preto, že viac rozmýšľaš o ľuďoch ako o ňom, ako o Bohu. Ako o niečom, čo on chce od teba, kde ťa on postavil, čo on s tebou chce, aký ty máš urobiť krok. Ak ty máš urobiť v živote nejaký krok, tak je jedno, čo urobil sused, je jedno, čo urobil ten kresťan, alebo kazateľ je blbý a nevie, čo má rozprávať. To je jednoducho jedno. Ja viem, čo ja mám robiť. Kresťan, vieš, čo ty máš robiť? Alebo maličkosti, ktoré ti predkladá televízia, rozhlas, internet, časopisy, knihy, mám čo ešte menovať, klebety,
Alebo to určuje môj život. Nemýlte sa. Existuje to, čo psychológia nazýva podvedomie. A to je, že keď na niečo dlho pozeráme alebo niečo počúvame, tak sa nám to vybavuje. Už ste to zažili? Vám to vybavuje. A to, čo sa vám podvedome vybavuje, to vás modeluje. Nech nás Pán ochráni. A mne sa zdá, že toto je jeden závažný problém. Preto som si dovolil takú tú dosť nepríjemnú vec vybrať na koniec roka, ale aj to je na začiatok. Lebo mám dojem, že vo veľkých veciach sa viac menej zhodneme. Ale mne to fučí voľakde a možno len Pán Boh vie, že ako. Ale fučí život z ducha. Prečo? V maličkosti, mor maličkosti je to. Takže možno, že by sme mohli povedať taký jednoduchý, nie návod, ale aspoň nejaké princípy. Ak sa chceme tohto zbaviť, sa musíme naučiť všetko preosiať alebo nejakým spôsobom hodnotiť z perspektívy večnosti. Z perspektívy toho, čo si Boh o tom myslí. Áno, niekedy treba čakať. Niekedy sa môžete mýliť. A v tom je ten problém. Kedy sa malá vec stáva malým hriechom. Malú vec môžeme ignorovať. Malý hriech, nech nás Pán ochráni. My sme malý hriech ignorovali, lebo za jedno stáva sa väčším, za druhé strácaš radosť. V momente, keď porušíš vzťah s Bohom, sila radosti kresťanstva sa stráca. Kresťanská moc, nezabudnite, že Nehemiášov je to jasne napísané. Radosť Hospodinova je vaša sila, alebo je vaša skrýša. Moja skrýša pred svetom je radosť Hospodinova. Ja si nemôžem dovoliť taký luxus žiť bez radostné kresťanstvo. Spravodlivosť bez radosti je trápenie. Preto si niektorí ľudia tak hovoria, že ja budem radšej s tými veselými v pekle, ako s tými, čo tam palmami mávajú niekde v nebi. No čo tam, hej? Budem na obláčku sedieť a celú večnosť mávať. Radšej tú kompániu, ktorá tam bude veselá. Hej? Už ste to počuli? No je to tragický vtip. Ale niekedy sa mi zdá, že obsahuje veľkú pravdu, alebo možno lepšie povedané lož, o tom, že spravodlivosť je nuda. Svetosť je obmedzenosť, hlúposť, povinnosť. A toto sa stráca malými hriechmi. Radosť z kresťanstva sa stráca tam, kde si dovolíme somarinky. Spásu nestratíš. Stratíš radosť zo spásy. A kvôli tomu, že ty stratíš radosť zo spásy, možno tvoje deti nikdy spásu nenajdu. Lebo si povedia, ja nechcem byť ako môj otec. Čítam teraz desivú knihu od Franka Schaeffera. Francis Schaeffer bol mysliteľ kresťanský, evangelista. Jeho syn píše tak desivé knihy proti evangelikalizmu a ohováračské na otca a na mamu, ktoré, ja si poviem, Pane Bože, tak toto, ja si nemyslím, že všetko je tam lož. Koľko je lží, ja to nehodnotím. Ale ak dieťa, ktoré vyráslo v rodine, ktorá má dodnes, oni už sú po smrti, ale proste to dielo má dodnes vplyv, a mnohí sa na to obrátili. Mne veľmi pomohol Francis Schaeffer, teda jeho kniha. Môže vyrásť tam takýto syn, ktorý dodnes ohovára, a môžete to na YouTube nájsť, Frank Schaeffer, ak viete anglicky, budete počuť desivé veci o evangelikalizme, o tom, čo. Ak ja stratím radosť zo spásy, môžem takéto deti vychovať. Samozrejme, že ja netvrdím, že oni nemali radosť zo spásy a preto je Frank takýto. Ale niečo pravdepodobne nesedelo a každý rodič musí volať Bohu, aby jeho deti neodpadli. Že aj, môžeš mať aj radosť zo spásy a niečo nesedí. Ale nakoľko je len možné, potrebujeme mať radosť, reálnu radosť. Nie hranu, nie je to, že teraz 3, 4, radujte sa. Hore ruky, húra. To takto funguje. Chvála začína obdivom. Rozumieme tomu? Ja nemôžem od vás chcieť chválu, ak nezabezpečím, aby ste prežívali úžas.
A ak zabezpečím, aby ste mali úžas, tak chvála príde samovoľne. Myslíte si, že Boh chce chválu, ktorá nevyplýva z úžasu? No nie, nevajte sa, ak vy ma začnete chváliť a ja vidím, že to si nemyslíte naozaj tak, viete čo? Ja som obyčajný smrteľník, ale som rád, keď niekto ma chce pochváliť, že si to naozaj myslí. Ak tam nie je nič, čo obdivovať, poďme ticho. Ak Boh je taký, že nemáš na ňom čo obdivovať a z čoho sa radovať, buď ticho. Na čo to je? Začneme ho obdivovať a na Bohu je čo obdivovať. Je z čoho sa radovať, ale nemôžeme to zobrať na 50, na 70%, ale na 100%. Musíme povedať, Pane, ja chcem sa zbaviť všetkých hriechov. Že som sa ich nezbavil, to je pravda. A že mi to niekde fučí, to je tiež pravda. Ale to nie je môj zámer, že to tak má zostať. A že hovorím o tom s Bohom, aby to tak nebolo a že to hľadám celou silou, aby to bolo totálne vážne. Až vtedy začínam prežívať radosť, keď to vždy znovu odovzdám. Keď sa celým odovzdám, to je, mám radosť. Ja ti patrím. Takže začneme veľkými vecami. Porovnávajme s tým, čo Boh plánuje, aký je On veľký. A tie malé veci sa začnú strácať. Ak sú významné, že sú to malé veci, ktoré sú rozhodujúce, tak nás Duch Boží na to upozorní. Počítajme s tým, že ak maličkosť, ktorú ja môžem ignorovať, aby som mal kresťanskú radosť, pre niekoho, kto vedľa mňa sedí alebo je v mojej rodine, je tak významná, že to ovplyvňuje jeho večnosť, Duch Boží ma upozorní. Pozor, tebe toto nevadí a tebe je jedno. Či je taká hudba, alebo také jedlo, alebo takto sa servíruje, alebo, ja neviem, o toľkej ráno vstávaš. Milión drobností je v živote. Súhlasíte? Ja neviem, čo ešte mám menovať. Či takú voňavku používaš, niekomu môže vadiť, že máš, ja neviem, čo máš, hej, pri mne to zapácha, hej. A ty povieš, že to na tom nezáleží. No dobré, ale ten človek kvôli tomu možno nepôjde s tebou do kostola a neobráti sa. Zrazu sprostá voňavka zabezpečí to, že niekto nemá večnosť. Rozumieme tomu? Duch Boží nás na toto musí upozoriť. Niekedy nevieme prečo, ale malé veci sa môžu stať veľkými. Takže tieto postoje si musíme dať pozor. Ja zakončím len takým zhrnutím. Musíme byť veľmi opatrní, aby sme vedeli rozlišovať medzi malými vecami a malými hriechami. Malé veci ignorovať a byť šťastný, ako hovorí ten Puritan Burroughs. A malé hriechy za každú cenu sa ich zbaviť, aby sme nefučali. Aby sme nemali defekt, ktorý síce pomaličky, ale neustále uniká sa ďal duchovný život. Veľmi dôležité je, a to je ten 26. verš, aby sme dokázali ignorovať ľudské očakávania. Pokiaľ sú to očakávania, ktoré nesúvisia, nesúhlasia s tým, čo Boh od nás čaká, nedajme sa modelovať ani ľuďmi, ani príbuznými, ani cirkvou, ani televíziou, neviem, čo na svete na nás pôsobí. Samozrejme, že máme sa páčiť všetkým ľuďom na Božiu slávu. To je tiež napísané. Ale páčiť sa ľuďom v ich hlúposti a páčiť sa ľuďom k ich prospechu na večnosť, to sú dve obrovské odlišné veci, ktoré sa niekedy môžu veľmi prekrývať a nie je ľahko zistiť, ako to je. Nie je to ľahké. Ale ak chceš žiť v duchu, musíš to robiť. Musím to robiť, inak to nezvládnem. Inak budem buď trvale nešťastný a trvale sa sťažovať. Jeden na internete sekulárny článok píše, že tí, ktorí sa trvale sťažujú, to sú najmenej produktívni ľudia. Súhlasíte, že to platí aj v kresťanstve? Určite. Sťažujúci sa kresťania sú neproduktívni pre Božie kráľovstvo. Alebo budem ignorujúci všetko a vykašľujem sa na všetko, lebo ja som spokojný so všetkým. Jedno aj druhé je
to, čo som zvykol hovoriť o satanovej hojdačke. Pamätáte si, že? Že buď ťa naučí byť flegmatický, to je jedno, ja som spasený, alebo všetko je zlé. Lavice sú zlé, farba je zlá, čas je zlý, piesne sú zlé, kultúra je zlá. Bajme preč. Takže nedajme sa kontrolovať tým, čo nie je z Boha. A predovšetkým všetky veci, od myslenia po jedenie a všetko, dajme do perspektívy večnosti. Ak majú vplyv na večnosť, niečiu, tak v tej chvíli sú dôležité. Apoštol hovorí, že ak bratovi vadí, že ja jem meso, nikdy nebudem jesť meso. Ale píše o tom, takže ten brat sa to rýchlo mohol dozvedieť. Že on sa nepretvaruje a že meso môže jesť. Ale ak by to malo ovplyvniť jeho večnosť, toho brata, tak zrazu maličkosť, ktorá v kresťanstve na tom nezáleží, čo viete, Ježiš to jasne povedal, tá maličkosť sa stáva večnosťou. Takže nech vám Pán Boh dá milosť aj v ďalšom roku, aby sme žili z ducha, aby sme rozmýšľali o veľkých veciach, aby sme mali radosť z toho, čo Boh urobil, ale nezabudli, že maličké veci, to je v knihe Kazateľ 10. kapitole 1. verš, jedna mucha nasmradí vzácnú masť. A ja mám pocit, že tá jedna mucha do tej mojej masti príliš často padá. A zdá sa mi, že mám aj priateľov, ktorým sa to tu deje. Takže dajme pozor na to, aby sme sa naučili byť spokojní a nedovolili, aby tie muchy nám padali do vzácnej masti, ktorú nám Boh pripravil. Pane, ďakujeme ti, že môžeme mať tvoje slovo, môžeme sa od teba učiť. Veľmi ti ďakujeme za kríž, za odpustenie hriechov veľkých, malých a za Ducha Svätého, ktorý je schopný nás viesť vo všetkých rozhodnutiach, ktoré podrobne musíme každý deň robiť. Amen. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.